Čaute ľudia. A rozhodol som sa začať novú sériu, ktorá bude Hypixel Skyblock. Takže v tomto videu, ale už to trošku rozrobené, prepáčte, viem, že je to prvý diel. Takže v tomto videu najskôr začneme vykopávaním celej tejto hornej vrstvy hliny. Takže ako prvé musíme odkopať tieto tu cobblestony, môj crafting. Jej. Takže ja si idem na to a... Začal som vykopávaním dekoračného stonu a potom som pokračoval s vykopaním prvého layeru. Vylúčil som čestku a spravil som menšiu stromovú farmu. Nakoniec som vyskúšal, či mi funguje pád do voidu a neprídem o veci. Našťastie oni neprídem. Namiesto menšej stromovej farmy som sa rozhodol postaviť trošičku väčšiu z cobblestone. OK, čaute. A teda rozhodol som sa, že tento layer teda vykopeme, ale boky necháme a pôjdeme teda čisto dole. Ale zatiaľ spojazníme autovýpekárňu a postavíme cobblestone generátor. Takže ja by som asi začal tou skeleton. Bež do prčí, čo nechce. Takže ja tu zasadím asi 2 stromy. Mám 4 sapliny. Ok, tak, ja by som už niekam dal aj stromy, asi na tamtú zónu. Čiže môžeme ísť na to, ja to tu zastávam. No, vyzerá to celkom v pohode. Chcem tu hlavne vytrvať tú prírodzenosť. To je moja jedna vec. Ejo, to je mega. Ale to tu chcem určite. OK. Won't you turn my game off? I want to show you. So close to win. I want to show you Blooms is in Target now. Tommy, I was about to win. Takže myslím, že by som začal to vypekárňou, ale na to budeme potrebovať zásoby. Takže už som tu postavil takúto vec, ako ste videli na videu. Takže asi tu spravíme taký pattern, nejak takto. Jo. OK, treba nám o dosť viac koblu. OK. Tento pattern vyzerá v pohode. Takže ja idem ešte trošku vylepšiť. OK, toto podľa mňa stačí. Takže stred si môžeme odstrániť. Tak. Tu takto budú hliny. Vieš čo, jednu vec si chcem poistiť. Počkej, ten kobl neviem. Kámo, ten kobl neviem. Prosím. OK, máme to. No way. Tak a teraz sa musím dostať pod všetky tie diery. Alebo viete čo, spravím to inak. Krása.
Ešte sa vždy spáne na tom bedrocku, takže by som tam chcel postaviť nejaký ametistový spawn, ale pochybujem, že tu ametist získam. To je vlna. To by sa mohlo zísť na posteľ. Vykopeme trošku tuto z boku. Stačia mi 3 bloky. To spadnem, áno. Počkaj, ja som to nechytil. Do prdele. OK, kamo, nevadí. Ideme spraviť druhú časť. Bum. Na tomto tu mieste, OK, to si zapamätám. Kobel, nej tu kobel, kamo. Dobre, ide sa ťažiť. Jo, čaute, takže dokopal som tento prvý layer tak, ako som si predstavoval. Takže ešte tu kopanie túto podobnou, ale to si asi nechám na trošku neskôr, alebo možno kompletne na zajtra, lebo sa mi už fakt nechce. Takže asi môžem povedať čau. Chcel sa vám ospravedlniť, chcel som vám kompletný ostrov ukázať, ale nejde sa mi pripojiť na Hypixel. Takže v ďalšom videu vám spravím kompletný review celého ostrovu. Takže aspoň dajte ten odber. Ahoj.